Vincenzo. Opa! Ne veri. Šade kurijat pius. Vincenzo. Očuvaj, daj mlijeko. Dava mlijeko. Ne hameš krupini. Ha? Aj vnutri vapnika treba. Pot, davaj to mlijeko. Mamo, koliko? Dost? Stači, stači. Vincenzo, šak to rijetke bude. Pravne cesto mi je svime nad hlavu. Vincenzo, ne potrebujete tak, kukaj, to je normalni kuharski tanec. Ne dáme ešte múku, Vincenzo, nie je to riedke? Múku musíme dať ešte riedke. Pridávam múku. Odlietáva to, odlietáva. Vincenzo, ja odchádzam. Ne, mi dobre. Ja tak odchádzam od vás, aby čo? Neodchádzaj. Ne, vy si písa tak... není hotová. Veľa hostí príde. Yes.